Takže čaute. Snipe TV. Ja vás vítam u tohto let's playa na hru Minecraft Pocket Edition. Verzia, ak si môžete všimnúť, 0.13.1 Mojang Alpha AB. A tak, ukážem vám ešte môj skin. Mám skin takýto, počkajte, Steva nechcem, ale toto je môj skin. No a takže toto vyvážem ako som hovoril, posívame si menu, pomenujeme si ho náš svet, survival, dobre, a môžeme si ho zapnúť, takže no dobrý svet a hneď máme prsty, no a môžeme ísť, snačím ešte drevo. A chcel by som sa vás zapýtať, či nemám robiť či mám robiť let's play s kamarátmi ako multiplayer, alebo iba single player, že ja. Takže to je na vás už, ako sa vám to bude páčiť. Keď to napíšete do komentára, alebo niekto, kto ma pozná na Facebook. Nebudem zverejňovať môj osobný profil na Facebooku, ale tí, ktorí ma poznajú, tak mi to môžu napísať. Ešte bude to tak si ju nakladáme. Tiež. A tu tiež. Môžeme sa vyrobiť. Neviem, či si mám urobiť tu. Je tu asi také ostrovčeky, ale tie ostrovčeky tu je lava. Ne! Neviem, ako sa to stane. No to vody sa môžem vystrávať. Ale poďme tu teraz. Poďme odňa. Jak to neviem. A to neviem. Už nám končí. Rýchlo. No, a to taká mi dá. Teraz toto. Lebo sa nesmieme spadnúť. Dobre? Sme tu. A, jedeme krásne. Také. Čau. Podu. Toto videjko bude také oznamovacie. No a neviem, koľko to točím, lebo a ešte ináč chcel som vám povedať, čo točím, ako na tablete. Hej. Strieľam videa už si postavím, ale ako ja už ešte nebudem na svých strieľ, lebo na tablete ešte nebude čo strieľať. To je také kratšie videjka. Tuto je nejaká skina. Toto videjko bude iba také oznamovacie, ale to nie je skinka. Nájdi. Trošku to mám silné. Dobre. Jsem z toho nevyšel, nevím. Ne.
Tak, týmto sa s vami rozlúčim. A čau.